Я 8 годин ранее почул сам бомбу, как сделал. Я сам мислил, что падал с гора някакой тенони. А потом сам заявил, что это просто опица ми бегают по стрехе. А, тут е. Някай Миша. Там и дальше. Aj britky sú vystrašené, lebo to bola bomba. My žijeme na raňajky. Tak takéto počasie by malo byť najbližšie dni stále. Bohužiaľ. Takže nemá byť už slnečno. V tomto rezorte neviem, nejak veľa ľudí si nedáva raňajky, tuším som tu jediný. Pozrite na to. A tak aspoň takéto ideme si vychutnať. S týmto výhľadom. Jak som sa naraňajkoval, išiel som spať, nešla ani klíma, nešla mi elektrina na izbe. Teraz je nejak pol jednej po obede, čiže čo ja mám 4-5 hodín viac. A už viem, aj tá Češka tu z vedľajšej onej mi povedal, že čo sa stalo a mal som pravdu. Proste behali tu opice a jednu hen tam pleskla elektrina. Bola to bomba jak z diela, všetkých to zobudilo. Tuto niekde medzi tými išla. A ona ju dokonca až vraj natočila mŕtvu na zemi. Že bola proste zomrela chuďa opica, no. A jak by som to povedal slušne, vyhodilo to poistky na 3,5 hodiny. 3,5 hodiny nešla elektrina a plus ešte museli aj vodu vypnúť. Prišiel som na izbu, pozerám, nejde mi klíma, že docela teplo tu je, že nevadí, kašľa na to, idem ešte spáť, no. Už teraz som sa zobudil. A akurát si idem kúpiť burger, raňajky číslo 2. A potom sa sem pôjdem na chvíľu hodiť, porelaxovať na tento bazén. V minulom vlogu sme boli aj na tomto mieste a ukázali sme si pláž, ktorá ide týmto smerom. V dnešnom vlogu my sme vtedy prišli odtiaľto a išli sme tadeto. Ale teraz ideme ukázať druhú pláž, ktorá je týmto smerom. A tá je zrejme ešte aj o dosť špeciálnejšia a pochopíte prečo. Hlavne, už len minimálne tá prijazdová cesta v tej pláži je veľmi špeciálna. A tu som strávil včera asi tak pol hodinu, hodinu života, večer. Veľmi pekne je to tu osvetlené, dobrá hudba, živá hudba. A túto cestu asi nejak preskočíme, aj keď zase si ukážeme tieto pekné stromy vodné, ktoré sú také raritné, no. Ja neviem. Tie korene, tie kmene. Pôjdeme k ním bližšie sa pozrieť. No poďme sa k ním pozrieť bližšie. Aj keď fúka, neviem, či nebude zničené toto video, čo sa týka zvuku. Pozrite na tie korene. Koľko koreňov. To je zrejme buď kvôli stabilite stromu, lebo potrebuje mať oveľa silnejšiu stabilitu, keď do neho furt bušia vlny. Alebo kvôli tomu, aby keď je odliv, aby tam udržal veľa vody a živín. Máme tu nejakého botanika. Nech nám povie v komentároch, že čo to je, že na čo sú tie korene také veľké. Možno aj ostatné stromy majú oveľa väčšie korene, len sú v zemi a tieto sú jednoducho na povrchu. No. To je ešte stále taká lacnejšia časť. My sme v pevnine, ale ja to nazývam ostro, lebo prakticky my sme odrezaní horami od civilizácie a jedine ako sa sem viete dostať je loďou. To už tu vyzerá tak veľkolepejšie. Banga Bungat Honey Resort. Wow. To vyzerá naozaj lepšie, ale není to ani nejaké menučko. Zdá sa mi, že to je nevyčistené. Či to vôbec funguje, alebo funguje to zrejme, len na nejaké slabé otáčky, že máme málo turistov, tak nebudeme sa tomu nejak tu míňať zbytočne a čačkať to tu, keď je tu iba 10% na naplnenosť. Večer, keď tu človek chodí po tom chodníku a celé je to tu na pravej strane osvetlené, na jednej strane osvetlené a na druhej tu bušia do vás vlny,
teraz nejaká špinavá tá voda. No je väčšinou úplne modrá. Aha, my sme si slúbili, že si pôjdeme pozrieť to molo. Tak poďme pozrieť molo najskôr. Čo? Ah, hi, that's you, you're back. A akurát keď som vás chcel strihnúť na koniec toho mola, tak som stretol Američanku. Nie z toho, s ktorou som bol na rada, ale čo tam boli ďalšie také dva páry. A mi povedala, že dneska je party v tej diamantovej jaskyni, večer. Wow, tak pôjdem tam. To bude veľmi zaujímavé. No, a tu sa zrazu deje nejaký čudný ukaz. Tam bolo totálne bezvetrie a tu fúka neuveriteľný vietor. Ja neviem, tí Američania, oni sú na vonok takí milí všetko, ale ja tam cítim takú faloš vždy a neúprimnosť hlavne, lebo oni sú naučení tie small talky, že malé krátke rozhovory, to oni, u nich to je normálne, hej, že sa barskom prihovorí na ulici, u nás to nie je normálne moc. A není to čudné pre nich, u nás to je relatívne čudné, keď sa cudziemu prihovoríte a začnete niečo, ne? Niečo, že sa začnete na neho pozerať, čo vlastne on od vás chce. Či vás nechce ukradnúť alebo niečo. A z tých small talkov sa podľa mňa naučili byť taký naučený tie frázy. Áno, presne to sa slovné spojenie som hľadal. Naučené tie frázy, ktoré často sú také, ja neviem, že neviem, či sú moc úprimné alebo tak. A ja som taký relatívne introvert a ja na to neviem moc reagovať. Vyzerá to tu fajn celkom. Hey, what? Ah, you here again? What are you doing? You bringing more stuff? I'm fine. You? Yeah. Yeah, you bringing to the bar more stuff to make drinks. Okay. I will see you on the sunset on your bar. Yeah. You make me a drink? Okay. Yeah. Happy hour. Oh, happy hour. What time finish happy hour? What time they finish happy hour? Oh, start for. Okay. See you. Okay. Okay. See you. Ešte toho malého chlapca ste mohli vidieť. Jaký silný, hlasný motor. Toho chlapca ste mohli vidieť v inom predchádzajúcom videu z tej ďalšej pláže. Lebo ja tam mám ten bar, kde už som viackrát pil a on mi robí tie drinky. Ja neviem, či vôbec má 15 rokov ten chlapec a točí tam drinky na bežiacom páse. A vidíte, chudák, jak nese ťažké tášky. Tuto to oni vlastne takto donášajú asi dali nejaké regulácie, že žiadne donášky nemôžu byť tam z prednej pláže, alebo ja neviem. Že aby sa to tam nekazilo, alebo im to tam z nejakého dôvodu nevyhovuje, preto sem nosia tie donášky jedla. Donášky, ja neviem čo to tam mal, citróny, ananásy a on potom z toho robí tie drinky a chudák, to je dosť ďaleko, to je podľa mňa 1,5 kilometra, no. A teraz to tam budem musieť niesť. A mi zarobil pár drobných. A hen to je čo, rúško tam plávajúce? To som si všimol, na plážach veľa rúšek vidím. Normálne pohodené rúška, asi to voda vyplavila. Ale najprv všetci sa bijú, že idú chrániť svet. Idú zachraňovať ľudí, idú chrániť svet a popri tom urobili opak v obidvoch veciach. No. Takže ja už nemám pochopenie pre tie veci, čo robia tie vlády. A ja som veľmi veľký odporca týchto vecí, všetkého. To, ale nechcem sa k tomu vyjadrovať, no. Celé všetko, čo robia, je úplne zle. Opačne, ak by mali. Tu už končí to plávajúce molo. Ono ináč pláve. Podľa mňa není uchytené niekde. Aj keď táto lampa... No, tento slup vyzerá, že je uchytený. K zemi. Ale my sme na takých plávajúcich veciach, si myslím, no. Slup je uchytený k zemi s lampou a my tu plávame. Možno hento nás tak akože má držať, aby sme boli furt na jednom mieste. Ale tu by som ani nedronoval, taký silný tu je vietor. A tá skála. Môj rezort je... Kde je môj rezort? Tam je tuším ten last bar, posledný bar. Môj rezort je niekde v tamtých častiach, áno. Tu je, čo je tá vysoká skála, tak popravo, hneď pod ním a ja mám chatu. No a medzi touto skalou a tamtou skalou, tam je tá Rayleigh Beach, tá hlavná, čo sme si ukázali v inom blogu. No ale už poďme konečne na to, čo som vám chcel ukázať, lebo už tu dosť dlho točíme a stále som vám neukázal tú cestu. Tá cesta k tej zaujímavej pláži, ktorej ideme, začína tam, tuto pri tej skale. Sme späť mola, konečne sme na tej ceste,
na ktorú sa chceme dostať, a toto je fascinujúce. Tureštika, ja neviem, musel som zase opäť vyťahnuť kameru, jak tu bijú tie vlny a jak to tu búcha, no? Teraz to tu bude aj šmiklavé, keď padnem do vody, tak... Dostal som spršku. Poďte inak ďalšiu uličku, zrejme plnú všelijakých rezortíkov. Aha, akurát nejaká Európanka ťa vybehla. Neviem, či nekričuje zvona. Aha, ty vole. Tak táde to mám ísť? Táde to mám ísť teraz? To ten vietor silný spôsobil. Inak čo zasiahla v roku 2004, tá veľká tsunami, Tajsko, Sri Lanku a tak ďalej, tak ja by som povedal, že toto tu muselo byť najviac postihnuté, nie? A ono práve že vraj skoro vôbec ich to tu nepostihlo. Neviem, asi kvôli tým nejakým nízkym vodám. Wow. Búcha to tu pekne. Chalani si tu len tak vysedávajú, chillujú, pre nich je to bežný deň. Tu sa predáva zmrzlina, nejaká Európanka si predáva zmrzlinu, kúpuje zmrzlinu. Pravujú auto. Zazme na tej pláži, ktorá není vôbec zaujímavá, to je najmenej podstatná pláž. Z celého tohto tu komplexu. A tam, jak sú tí ľudia, tak tam tam začína konečne to zaujímavá vec. A my už sa lúčime s touto, dajme to, nechcem povedať, že škaredou plážou, ale najmenej zaujímavou, aj keď tie stromy a tieto, toto sú asi nové stromčeky, budúce stromy, zatiaľ iba kríky. To robia celkom zaujímavé však, napriek tomu, že to, nazvime to nedovolenkovou plážou, lebo tu by ste netravili dovolenku na takejto pláži. Takže budeme to nazývať nedovolenkovou plážou. Hello, what's up, man? Thailand? Yeah, takže tajský chalani. A, no, a tu už to začína. Čekajte, 3, 2, 1. Len teraz neviem, káde, či doľava, alebo doprava. Táde to. No a táto, ja si dám aj dole slnečné okuliare. Cesta na túto pláž, prosím pekne, ide cez takýto chodník. A tu na ľavovej strane sa budete cítiť aj v jaskyni. Tá celá tá skala bude o chvíľu priamo nad nami. A my budeme vlastne ako keby jej súčasťou. Tu si treba dávať občas aj pozor, že sú tu aj nejaké hady. Hlavne v tých skalách ukryté. Veľa opíc tu tiež beha takedy. A veľa leguánov, čiže tu jašteric. A s tými, vlastne tá jaskyňa, tá skala s tými koreňami stromov. To je tiež akože jeden z takých veľkých zážitkov, si myslím. Niekde u nás na Slovensku by sa za to vyberalo stupňa, nazvali by to, že Rally jaskyňa. Rally jaskyňa, aha. Do not throw a, čo to je? Že nemôžete nič písať na steny, ani tam házať. Toto vyzerá, že tu ešte môžem ísť. Ale vyzerá, že asi aj tu, človeče. Kokso. Aká to jaskyňa. A poďme tady to. Poďme späť. Takí ľudia, čo nemajú radi netopírov, tak toto asi není pre nich miesto. Hlavne večer. Ja myslím celý tento relay komplex a relay oblasť, lebo tu v noci vybehne z tých jaskýň, to sú neviem či milióny, ale minimálne desiatky tisíc netopírov a lieta to hore nad hlavami. Takže toto bola prvá taká časť tej jaskynej takej skaly. Obrovské hovedo nad nami. Tu máte zase, nekrmťa opice. Je zakázané krmiť opice, ináč pokuta 500 bátov. 5 x 250, to je koľko? 12,50 eur je pokuta za krmenie opic. Aha, tu je. Ona sa ma zlákla. Ja sa zlákol, je. Tam majú malé. Toto je asi tátko. On je taký bojazdivejší tento. Uha, tam ide aj dedo, mám pocit, ten je taký starý.
malý opičak. V živote to len sa ešte učia títo malí, tých starých už to nezaujíma. Tie oči. Taká rodinka. Poďme tu viac na svetlo. Pozrite, oni tie už ak ďaleko odišli, celá rodina, koľko ich je. Oni možno aj nado mňou chodili a ja som ani nevidel. Tento aké veľké vajčiska má. Poďme. Ježiš, toto. Maličky sa bojí. Proste my sme, je to taký rajská záhrada, čo vám poviem, džungla. To na každom rohu je niečo, na čo sa dá pozerať. Idú asi tam dopredu, no. Možno ich ešte dneska stretneme. A my pokračujeme v našej túre. Lagoon Viewpoint. Ježiš, nie. Takže, tu si urobíme potom špeciálny vlog, aby ste vedeli. Ja som nevedel, kde sa tam ide, ale teraz som zistil, ide sa tam tadeto. Tuto, tá jaskyňa je vysoká, veľmi vysoká, ja neviem, niekoľko stoviek metrov. A minimálne tak z 80 metrov som počul, že musíme ísť hore. A tam je lagúna, normálne plná vody uprostred tej skály. Takže to bude špeciálny vlog a ide sa tam jedine tade, to preto tam nie je ani veľa turistov. Musíte sa držať dlana a malo by to byť zasucha. Takže veľa turistov tam ani nechodí, preto keď tam pôjdeme, som sa rozprával, ježiš, ja som, ona ma zabije, ja som zabudol jej meno tej Češky. Som sa s ňou rozprával, že ma tam zobere, ukáže mi to tam. Tak, bude špeciálny vlog. No, ideme ďalej. Aha, tu nerúbu stromy z chodníka, tu jednoducho ich zabetonujú do chodníka. To je tuším zrejme jediná taká prijazdová cesta na tú pláž, ktorú vám chcem ukázať. Tie korene stromov, zas vysiace. Džungla. Hotová džungla. A tu opäť sa dostávame do takého jaskyného priestoru. Vidíte, to je šialené. Jak tu vysia tie veci. A to ešte nič. Tam na záver to... Je tu veľa vecí, čo pozerať. Aj tá Američanka. Tá Američanka, s ktorou som sa stretol, oni išli sem na ten ostrov Pipi, čo je podľa mňa jeden krásne miesto. A oni tam, ja mám pocit, že oni tam išli... Kedy? Dve noci dozadu. Čiže tam strávili dve noci a už sú tu. Akože jeden celý deň tam strávili. V tak krásnom mieste a vrátili sa sem. To o niečom svedčí, že sa im tu brutálne, že sa im tu neskutočne páči a preto sa sem aj vrátili. A tu je len taký obyčajný chodník, hej, a toto nad vami. Obrovské niečo. Ja sa čudujem, že veľa ľudí sa nebojí, že si neuvedomuje, že to proste to môže padnúť a to je, keď ťa trafi, tak to je koniec, nie? Automatická smrť. Kto vie, ako hlboko hen tam to idú a tam možno bývajú už aj tie netopíry. Aj keď oni bývajú v tom väčšom otvore tam na začiatku. A tu máme taký, čo ešte rastie. Ono to ako keby vyvieralo. Že vraj to ešte rastie, no. Wow, ty kokso. Ale tento kus, to odkiaľ až ide. Koľko to má metrov pre Boha? To má snáď aj 30 metrov, 20 metrov. Obrovský kus. Však to keď padne a tuto hen kusok nad zemou. Čože? Ja som prvýkrát, ja sa priznám, na tomto mieste ja som druhýkrát. Prvýkrát, keď som tu išiel, to bolo už tesne pred západom slnka a bola tu dosť taká tma. Takže som si nemohol moc vychutnať tieto veci. Ty vole. Ja neviem, či aj my na Slovensku máme takéto veci vôbec vo všetkých jaskyniach, čo sú prístupné. Aj že tu len tak visí nejaký takýto tisíctonový kolos. Čo? Už sme veľmi blízko k tej
tej pláži. Počujem vlny. Pokúsim sa to urobiť tak, aby ste videli obidva západy slnka. Aj z tejto pláže, aj z tej pláže hlavnej. Ale v rozdielných vlogoch, no. A tu, podľa toho, koľko turistov išlo oproti mne, predpokladám, že tu bude veľa ľudí. A keď som sem vtedy prišiel na ten západ slnka, tu bolo tak 15-20 ľudí na celej pláži. A áno, tam ich vidím už. Tam vidím už iba na tom malom kúsku. No. Čumte na to. A toto už sú tie miesta, kde... Ja si musím dať slnečné okuliare, lebo oslepnem. Vidíte, tu sú skoby. Čiže tu je tiež nejaká horolezická trasa. To je ďalší. Len tak niekoľko tónový kolos, čo tu visí. No. Čo na to poviete? To nie je stále všetko. Ešte som nešiel kamerou doprava. Tu budete tiež tak trochu čumieť. Ale dobre, no, tak pozrieme sa ešte takto. Tento záber. Poďme sem. Toto je tá známa skála. Keď si dáte do Google Thajsko, tak vám vygulí túto skálu. Ona je len tak sama, samovoľne pohodená v mori. A keď som tu bol na tom západe slnka, tak more bolo nižšie a bol vidieť piesok okolo. Čiže ako keby vyrástla z piesku. Pôjdeme aj tuto sa pozrieť na tú pláž. Vidíte, tam je tá veľká skala, čo sme si pozerali tú Rayleigh pláž, tak tá je za ňou. Ono sa nedá dostať sem, jedine, že plávete, alebo na čo nie. A tuto sú tie super luxusne drahé veci, čo si tu poskupovali. Strašne bohatí ľudia a tuto niekde by mal mať aj ten hollywoodský herec svoju vilu. Tam sa dostaneme. A poďme ešte toto tu omrknúť. Wow, to je naozaj veľké. Ono sa tam dá aj niekde ísť. Neviem, či to budeme objavovať v tejto časti, alebo opäť nejaké ďalšie. Iné. Poďme najprv pozrieť, čo je v tomto prvom výklenku. Čo to tu máme? Nejaké buddhisticko-moslimské veci? Áno, pália sa tu sviečky a modlite sa. Wow, teraz som si všimol, že som v nejakom gulpete plnom penisov, tu sú samé penisy, čo? Aha, tu je ďalší penis, samé penisy, wow, ty kokso. Ježe, čo je to také zaujímavé, penis. Penis je súčasťou rozmnožovania, máte ďalší penis. Môžete takýto zobrať domov možno aj. Je to taký tajský asi. A máte tu penis. Všade je penis. Penis je nástroj, s ktorým sa robí potomstvo však. A toto je nejaký... Neviem čo to je. Nejaký donček po svete. Sviečky, ktoré palili. Uj, ale strašná teplo tu je. Tu je asi najväčší penis. Takže už vieme, čo je v prvom výklenku. Stovky penisov. No, poďme ďalej. A tu máme ďalšie. Tu je ešte väčší priestor. Jednoducho niektoré Európanky alebo Američanky, keď sem prídu a nenájdu si chlapa, možno prídu sem, zoberú si ideálnu veľkosť a na druhý deň to tu vrátia späť. Čiže taká menšia požičovňa penisov.
Dievčatá by mohli povedať, že či toto je postačujúca veľkosť, ale myslím si, že je to jasné. A myslím si, hop, myslím si, že aj toto je jasné. Však som vyťahol také extrémy. No a hľadám, že či tu je nejaký slovenský štandard. Slovenský štandard, vlastne. Ježiši, všetko to tu padá. Sa dá aj kúpiť, wow, to sa predáva tu niekde. Musím dávať pozor, na tomto je cenovka. Dám to tu. Bola nejaká cena, že 300 batov, 350 batov. Zvláštne, že do jaskyne proste donesú. Desiatky penisov, no. Stovky penisov. To už je koniec. Aha. A jak sa tu dali jesť? Treba ísť tam do vody. Mhm. Tak tam pôjdeme na budúce, teraz tu nemám na to veci. A tade sa niekde dá ísť, proste len treba preplávať. Hop, mňa tu ničia vlny. Musel by som sa prezrieť. Toto vyzerá ešte na živú medúzu, ale o chvíľu bude po nej. Posledný boj o život. Problém trochu je, že už sa mi tu kráti čas na tomto raili. A nemá byť ani pekné počasie od zajtra. Má byť vysoká pravdepodobnosť každý deň dažďov najbližšie minimálne týždeň. 60-70% zrážky. Tu, čo som počul, tu by mal byť luxusný rezort. Vedľa napravo. Aj, chytil som vodu. A sú to tiež takí, jak by som to povedal, že nemôžete tam ísť do reštiky, no. Že môžete ísť do reštiky jedine, ak ste ubytovaní v tom rezorte. Ja sa musím asi vyzúť. Tak toto nejde. Pozrite, ako mám zničené tieto tenisky, čo som v Amerike vo Vegas kúpoval pred odchodom. Toto bude lepšie. Tieto skaly tu majú podľa mňa nejaké špeciálne zloženie, preto nie je moc na veľa miestach na svete takéto niečo môžete vidieť na povrchu zeme. Preto je týmto Tajsko možno aj také špeciálne reštika. Skúsim sa spýtať, že koľko stojí noc a či môžem sa ísť nájsť, overiť si tú informáciu. I can eat here or no? Is it a restaurant? Je to pravda, môžu tam iba hoteloví gesti. Aha, typni si, koľko tu stojí noc. Čo mi povedal ten securityak. To je šialené. Pozerám, že tam je už nejaký čínsky bohatý pár zrejme. Noc tu stojí 19 000 až 35 000 batov. Čo je... čo je nejakých, ja neviem, 500 až 1000 eur noc. Takže môžete si tu vybrať aj náročnejšie ubytovanie, ak chcete, no. Ale to mi príde fakt veľa, ako 500 až 1000 eur noc. No nevadí. Kašľať na to, tu môžete vidieť, tu sú proste luxusné vily, čo som dostal informácie. Bohatých ľudí a tu ďalej by mal mať vilu aj ten herec. A ja si dávam za úlohu zistiť, že ktorý herec to je. A tu už sa nám pomaly ukazuje tá skála z toho uhla, ktorý je väčšinou na tých fotkách aj s tým pozadím. Ono je to aj pekné, keď padne tá voda. A tu niekde sa natáčal na tejto pláži presne. Že v pozadí bola táto skala a film mal Mortal Kombat. Tu niekde sa bili Liu Kang a všelijakí tí bojovníci. Begin. Áno, toto je tá vila toho herca. Ale má vkus, lebo čo ja by som urobil? Ja by som urobil obrovské okna. Ja by som chcel mať non-stop výhľad na ten oceán a on to urobil. Pozrite na tie veľké okna.
má tam aj tie vánkuše hneď. Podľa mňa pekne si to zariadil. Veľa ľudí ani o tomto mieste nevie. Preto je to dosť menej ľudí ako na tej prednej pláži. Môžete mať vidieť ďalšiu obrovskú skalu, ale to už túto skalu ste videli, ale z druhej strany, v tom druhom vlogu. Zrelý beach. Tu si môžete prenájať kajak. A to asi aj urobím, človeče. Ak si pôjdem prenájať kajak, tak tuto okolo tej skaly sa budem motať a pôjdem zaplávať kajakom okolo hentoho. To bude dobrý nápad. Hlavne, ktorá pláž, vy mi povedzte v komentároch. Pozrite ten jeden vlog, druhý vlog, jednu pláž, druhú pláž a dajte mi vedieť, ktorá sa vám viac páči. Aziatky. Zvedaví, či ma využijú na to, aby som im urobil fotky, ale oni sú také hamblivé, takže asi nie. Aha, vidíte tam okolo toho, tesne pod tým idú člny. To znamená, že mal by som tam potom aj ísť na tom kajaku. Neskutočná skala taktiež. Z tejto skaly hlavne vylietajú tí netopíry z tamtých zdier v noci. Ale ak ja by som niekedy točil nejaké filmy, a bolo by to nejaký post-apokalyptický film, tak toto by bolo jedno z tých miest, ktoré že už vlastne ako keby takmer vymerali všetci obyvateľia, tak tu niekde by som to točil. Čo ide hlbšie, nemám plavky, teda mám ich ale batohu. Aha, wow, čože, tak toto je brutálno, ty vole, ja sa musím asi prezlieť toto do plaviek, no, toto bude ideálne, tu sa prezlieť do plaviek, ale toto môže byť za počas prílivu dosť nebezpečné, že, by mohli byť teoretické nejaké hady, musím na tú džunglu. To som vôbec nečakal, že tu bude. Aha. Medúza. Teda som skúmal, či to nie je tá smrteľne jedovatá. No a ja sa idem asi prezliec do plaviek. Vybavené a môžeme ísť objavovať ďalej. Zas tu je týchto lastúrnikov veľa všelijakých. Ono to je ostré dosť často. Musím opatrne ísť. Nie je tu len piesok. Skala. Preto ma ani nevidel. Teraz môžeme ísť až do pol pása, do vody. Aha, maličké ryby. To je čo, to je skala? Shit. Musíme to urobiť inak, lebo už táška a tam mám kamery, GoPročky, mobily, mi idú do vody. Musíme to takto nadvihnúť. Má tu sám pláž, len a len pre seba. Teda sa ku mne nepripoja hente dve tajky. Aha, medúza. Toto nie je tá smrteľná, tie smrteľné plávu na povrchu. To je ďalšie. Len tak tu pláve. A ďalšia. Tu. A mám pocit, že tu je taká čudná voda šeliaká. Toľko škeblí. A lastúrnikov a neviem čoho. Lastúrna skala škeblová. Skaly sú zaoblené, čo znamená, že tá voda musela minimálne až do týchto miest určite chodiť často. To tu takto vyrysovalo. To znamená, že aj to nás možno čaká.
buďata, medúzy, mŕtve medúzy. Wow, ďalšie a ďalšie miesta. Len tu sa trochu aj bojím, lebo nikdy neviete, čo na vás vyskočí. Už môže byť veľa všelijakých hadov, živočichov. Sme objavili súkromnú vlastnú pláž s takýmto výhľadom. เอามือขวามาฝาก่อนขวามาฝาก่อนที่หินย้อยทางด้านขวาผมดึงเชือกไปให้มาตะกัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาแต่งตาขวาไปเลยตาขวาไปเลยตาขวาไปก่อนเลยตาขวาไปเลยโอเคเยี่ยมได้แล้วโอเคครับผมดึงตัวเองมาทางด้านขวาเลยดึงตัวเองมายืนด้วยตาขวาหน่อยมือขวาดึงจะเดินมาทางด้านขวาครับผมเดินมาเดินมาขวาเลยไม่ต้องไปก่อนด้านซ้ายแล้วฝ่ายอย่างเดียวเลยตอนนี้ที่นั่นแต่งก็ถึงแล้ว ยืนแต่แองเกอร์ถึงยังนาทีสองนาทีหันหลังมาก่อนหันหลังมาผมมือก้อนก่อนพี่แต่แองเกอร์ยังโอเคโอเคชมวิวก่อนชมวิวก่อนมองไปรอบๆนั่งเลยนั่งสบายเอ็นหลังเข้าหน้าผาเฮ้ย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 เฮ
ดันนี้ย้ายตัวกันแน่แกไม่เอ็นหลังเอ็นหลังมึงต้องดูผมไม่ต้องไปฝาไม่ต้องไปฝาเดี๋ยวมันจะเบี่ยงSpider-Man mi práve donesol vodu. Opatrne, Spider-Man, nespadni. You need help, Spider-Man. I give you help. Oh, you give me money. OK. Toto je veľmi dobrý Spider-Man, rozdáva peniaze. Oh, 11 batov. It's for you. To je pre teba, it's for you. Toto je budúci fishburger. Fishburger, Spider-Man, fishburger. Vy pestujete fishburger, že? Kej. A zase už štvrtýkrát tady to ide. Fúha, však to prevráť. Vyleješ lípky na zem a bude po 10 fishburger. Je, yeah, Spider-Man, Spider-Man. Ale ma nevedí, že je COVID, lebo som pil, ale zobral mi fľašku a úplne oblízal, aby to mi znie. Nie je nič lepšie ako hneď ráno, keď človek vstane a hodí sa do schladeného bazéna. Predtým som si pleskol chicken burger, double chicken burger za euro 5 centov. A teraz sa tu trošku idem opalovať. Plánujem teraz ísť zase na Sapasonka, na predný bar. Ale predtým po ceste som si ešte odbočil, lebo nikdy som tu nebol. Tu je tá diamantová jaskyňa. Tu už sú vstupné, tak tam pôjdeme zajtra, keď bude svetlo. Možno sú tam lampy, čo ja viem. Ale nemám teraz čas, lebo to slnko ide zapadať a veľa ľudí sa tam dovali. Len ten vojak tam vyberá vstupné. A ja potrebujem si tam robiť konečne niečo na počítači a uploadnúť nejaký vlog, lebo tam majú 200 megabit rýchlosť Wi-Fi v miestnom bare. V nejakom dreveno-bambusovom bare. Pozrite na tie one. Musí mať strašnú silu, keď to nepadne pod svojou váhou. Jak to visí. Taký malý kúšček a také obrovské hordy tam. Tu je ďalší nejaký vchod do mini jaskyne. Ale toto si omrkneme inokedy. Aha, tu zas taký, taká veľká skala trčiaca na strome. Dávajte pozor v týchto baroch, lebo oni tu predávajú tzv. Hlibový drink. A veľmi si treba dávať na to pozor, nie je to až také slabé. A pôjde všetko podľa predpokladov, nebudem mi hlavne blbnúť pamäť na telefóne. Tak by sme mohli dneska konečne natočiť nočný život v Relay. Akurát uploadujem video z Vegas, ktoré o chvíľu pôjde von.
A za mňou to hrá človek na gitare. Tuto dievčom už mi pripravuje ďalší drink a pozrite, tam hore naša vlajka slovenská. Tam je človek, čo nám hrá na gitare. A to sa balí tráva, pozrite na to. No. Takže aby to bolo jasné, tu je pláž, tu sú ľudia. Tu je bar, jeden. Tam je to Ladyboy. Tu je bar číslo 2. A tu je 17 ročný chlapec, 33 ročný dievča. Vyťahla sa tu tráfu, bajte sa vo veľkom. Pozrite, čo sa to tu robí. Špaky. Dievčatá, majiteľka, čo tu balí cigári, teda trávu, a druhá, čo mi zapisuje účet. Sa ma pýtajú, odkiaľ som povedal, že moja zastávka je tu, takže... Where am I from? Where am I from? With flag. So, so. No. Finland. Okay, what is this? Finland. Spain. Slovakia. Slovakia? Yeah. Slovakia. To nebola dobrá reakcia. Proste my Slováci si robíme hambo. A keď poviem zo Slovenska, tak celé zle. Hej. Yeah. A jeho sestra. Už dáva na ňu pozor. Hey. So wake up in the morning and I step outside and take a deep breath, get real high and I scream at the top of my lungs, first ball in gold. Ready? And I say, come on. Hey, hey, hey. I said, hey. Say what? What's going on? Yeah. And I say, hey. Tak natočil by som vám nočný život v Rally, ale vidíte, dážď, nikto tu nie je, všetko je tu mŕtve. Takže aj s tým výletom to vyzeralo celkom zaujímavé. A pozrite, no je to tu prázdne teraz, je pondelok, prší. A mne zajtra končí ubytovanie, už dneska mi skončilo, som si ho predložil o noc, áno, jednu noc. A neviem, už je to tu taký stereotyp. Trošku mi vadí, že každý deň tu proste furt prichádzajú noví turisti a odchádzajú veľké rúbsaky vpredu, vzadu. Také, čo ja viem, také čudné pocity to vo mne vyvoláva. A nie je tu veľa toho tajského života, je to tu vlastne taký európsky, americko-európsky kus Tajska. A trochu mi to aj preto, z tohto dôvodu, možno leze na nervy, lebo v Európe, keď som zažiť Európu, zažijem ju tam, no. No tak tu máme nejaké tie bariky, ale vidíte, prázdne. 5 ľudí je tam. Neviem, ako to bude vidieť na tejto kamere, chcel som to na tú druhú točiť, ale tam furt nejaké problémy, respektíve na mobil. To je mačka. Týchto asi nevidíte, pozrite, kohúti. Kohúda sliepka. Kohúd spí. On spí, on má zatvorené oči. Musím ho pohľadkať. Možno slepý. Čo to tu je? Prečo to takto stojí? Ukáž, má druhé oko, či nemá? Jak je?
mokrý je, zmoknutý kohút. Nič, nechcem ho, aby tu lietal, ale pozrite na tie zabijacké nohy. Zas také kohúty neviem, či majú. Brutálne nabúchané nohy má. Aspoň hraje dobrá hudba. Hej, poďme, good, good. Robia pizzu, ináč v Tajsku si nedávajte pizzu, už som mal dve a to je... Bolo to náhradne jedenia. Takmer sa to nedalo jesť. Reštika. Ak idete na tento ostrov, nazvime to ostrov, Rally, tak si meňte peniaze predtým. Tu sú veľmi nevýhodné kurzy, čiže v iných miestach, ak chce ďalší podnik. Ale aby ste videli, ak je to tu pekne osvetlené, lebo to akože sa mi páči, hej. Len vidíte, že to nežije, no. Tie bary, to ich musím veľmi pochváliť, tam ešte aj horné poschodie obrovské. To majú veľmi dobre urobené. Aj dobrú hudbu hrajú. Len prázdnota, no. Totálna prázdnota. A rybacím jedlám ja sa vyhýbam, morským oným. Neviem, bojím sa tej choroby. Otravy jedlom 2-3 dní, aby som bol zase vypnutý. Ďalšia reštaurácia. Táto je taká tichšia. To je asi iba reštika, žiadny bar. Ale pivo mám na levo aj tu. O chvíľu sa končí táto prvá časť, kde nazvieme to nočný život. Pozrite, koľko miesta, stolov, všetkého, nikto nič, to je 9 hodín. 9 hodín večer. Ďalšia reštika. Teraz pôjdeme asi tak 800 metrov alebo 500 metrov. V podstate cez džunglu. A tam nič není, čiže iba tma. Tak sa presunieme tam. Tu sa presúvame do druhej časti. Tu sú tie rezorty, vidíte, ale nejak je to zatvorené. Asi to dneska nešlo, už o 9. Neviem, či tam ani stoličky, stoly. Celé zatvorené. Keď som tu bol pár dní dozadu, tak tu boli stoly, stoličky, mohli ste všade piť. Tam ďalej je ďalší rezort osvietený, ale ideme druhým smerom. Tam ďalej. Ešte vidíš, že trochu žije. Tam si dám moje obľúbené špízy kuracie, ale bravčové sú veľmi dobré. Reštika, hello. Marquez. To je ono? Nie, to je moje ešte ale. Horolezecký kútik. Zas obchodík. A tu už by mal byť ten, kde asi dávam špíze. Ten mini market. No a tam je taký môj obľúbený bar. Mal by som ho natočiť. Možno mám už aj nejaké zábery. Ale nepamätám si už, čo bolo natočené. Možno tam niečo pustím z toho. A moja obľúbená kuchárka. Už. Nie, ona to tu nemá. Hello. No chicken today. Ha? Tomorrow, not today. Oh no. What I'm gonna eat now. Tak toto je zle, lebo to som chcel, tu som sa chcel nájsť. Z čokolády sa nenajem. Kúrnik, tak pôjdeme sa inde nájsť. Tu väčšinou si tak posedávam večer a na tomto stoliku mi robia kuracie alebo bravčové špíze. Veľmi dobre to, oni majú perfektné korenie. Ideme ďalej, no. Čo tu majú za jedenie? Ja už som prejedený toho tajského jedla. Popravde. K nočnému životu patrí aj tieto jašterice, ktoré sú tu každý deň. Pozrite, ak tu chillujú pri lampe. Poď už ty sa ti lezú. Kam sa schovali? Je ďalší. Tá malá. Táto tu nebojacná, tá je najbližšia, nehybe sa. Tie tam hore sa hýbali. Aha, tam. No, hneď to je dole hlavou.
Why not? Yeah. I don't like it. I love it.